WhatsApp Boys & Girls a dneska uvidíte trošku fail. Bubák hral turnaj, ja som sa ho snažil koučovať a tak nejak nám tá hra nevyšla. Prečo uvidíš vo videjku, takže sa pohodlne posaď, vezmi si niečo dobrého k jedlu a poďme sa spoločne vrhnúť práve na to videjko. To vždycky z 10 HP uteču, ne? A toto bude komédia dneska. Vieš čo by som ti možno vedel dobaviť? Tvoj sen by som ti možno vedel splniť. No. Keď si mi vravel, tvoj sen bol ísť raz do telky, nie? To není môj sen. A že si vravel, že by si raz celý do telky. No akože tak, že ak Fortnite, ak víš? No však toto. Neviem, to mi príde tak cool, ale není to môj sen, tak na piču sny nemám. Ale tak zas vezmi si, to by nebolo bad, vieš, keby mama si zapne telku a teda mu vidí, nie? A tak už som bol v telke. Hej, kde? Tak keď bola Markiza u nás, keď som bol tretiak v škole. Ježiš, čo? To ani, a ja som tam normálne rozprával, ale to bolo telke na Markize správach. Nebol si ten Joško? Ja nedýcham? Nie. Som bol normálne. No, ježiš, toto keby ešte niekto našiel, mňa by odjebalo z toho. Čo robil bro? Čo on si to sám otáčal, aby ťa našiel? Co? To je čo ja hovorím. Vrská ešte raz veľký sobika. Cibu, ja som si včera menil heslo na IG, joj, jak si ho teraz nepamätám. Poznám. Vždycky, ak si mením manažera, mením ma hesla. To je Ciboch. Netreba nájsť manažera. Čo medzi nás, privítaj. Toho manažera, co mám si ho nikoľko. Okay, no, jo, čo je toto. Čo je to ty manažer, to je s***? Manažery to je... katastrofa. A musím pochváliť, že teraz predstav si to Bára, to je frajerka jak hovado. Ona má... Jo, ona mi giftla pickaxe. No, to je jedna vec. A ona vieš čo? Ona ti možno bude vedieť zohnať aj ten nový Last Love bundle, čo bude. To s tým Batmanom a Jokerom. Čo ona bude mať nejak 20 kódov bude mať. Čo ten si mi dal minulé, ten... Jo, ale to je iný. To si potom musíš pozrieť, to je god. Má jedno HP. Ten je tvoj. O! Oh, let's f***ing go! Tak to bolo god jak svinia. Ja ti chcem ako promunúť tú fotku, ale kde si dal novú fotku vôbec? Na IG. A na ktorý? Na Lukáša? Až tam máš len tu v tej mikine, túto? No, jo. A tu už tam máš 2 týždne. No. To je tá nová fotka, ktorú si urobil? Ale mi príde, že potom si chápeš, že mám tam 6 lajkov, 14 followerov a potom mi príde, že to je akoby som mal kúpených followerov. Nie, 6000 lajkov na 14 followerov je strašne dobré. No, páči, a to nemám ani vypromované, vieš? Však toto. Ale mi príde, že to je proste, že... Spas. Ten spas to bude bolieť. Ale aspoň máš spas, keď ho zabiješ. Nice, let's f***ing go. Zlatý spas to kde našiel. A ta f***, ale to si ho dobre spracoval.
To je free. Púď! Aj tohto spracujem, že brak. Jaj, let's go. Let's f***ing go. Nejaký wave, ty vole, týpek. Hej, Kovi! To bol real, to bol real. Jedné bomby, jedné bomby. Taká motivácia, keď vyhráš túto hru, totálny hype Instagramu, okej? Okay? Musíš sa snažiť. Poďme chalani, dohoda, jak Bubák vyhrá, tak mu totálne hypneme IG, okej? Okay? Počkaj, tu pôjde týpek, uvidíš, je to zahrnú taktický. Prosím, keď to ono, keď to pôjde, tak to nikto není múdrejší. To je najvšia taktika, čo som kedy videl. Ešte ani to auto nestojí, že by tam bolo normálne. Ešte na kolesách. Ebe, to ebe. Nikto není tak hlupý. To nevieš, to nevieš. To je zase pravda. Zje. Koho zje? A pumpu za 3. To ako čo robil ten týpek? No ako petoval, alebo čo to bolo? Ja som vypol monitor. Čo ti dá? Ach, to bol najhorší play, čo som od teba videl. Ten týpek bol ešte nejak 3-krát horší, bože. Ty sa zavrel do boxa a ten týpek bol zmetený, že čo je to. Ja som sa editne dole, ne, však to bola jeho flora, on stále myšiel píkať. Čo ti dá? Ty si ho zavrel do boxu a týpek myslel, že si mu domček postavil. Čo bol za slurp juice, či čo to? Neviem, to asi quest dajaký vydrbaný, furt tak. Ježiš, si počul, jak nerfli kvreja, nervy ma jak hovado. No, ja to som vedel. 600 na obnovenie ohníku a 5 stay cap. To normálne mohli dať, vieš, že max na obnovenie je 501, aby sa tam kverej, vieš, alebo dať, že tam mohli dať. Dobrá hudička. Kto spia? Gumbitová? Skara. Kombitová. Let's go. Sáda, kde? Toto. Korčuluje. Či to si upletiem? Asi hej. Zvedení to na vozičku, či je? Kombitová na vozičku? Ja neviem, niektoré na vozičku, neviem, či kombitová. Neviem, to... Je, je. No, takto. Takto je ona, no. Ale vozíček už bolo vo FN, ne? Sice nie taký, ale... ...kar. Vieš predstaviť, ty vole? Je mu jebe? Co si ***, už to tam. To, ten typek je úplne mimo. On si Taj Mahal postavil. Tak uteká si boha, pozri ho. Tam je speedrun v uteku. Navšak si čakal na retake a ten typek ani nevedel, že to má retake, on sa ňa bal, že ho nájde, vieš. Ja sa čakám, že to je editňa. Ja to som nemohol.
On je v buši, či? To by... Verím, že... No, ty kokos. What the fuck? Jak ho Bubák našiel v tom kriku? Kto si myslí, že Bubák čítuje? Hoďte sub. Hoďte sub, chalani. A... To asi jem. Asi si všetci myslí, že si leží, počuje Bubák. Žiadne sami som nejak nevidel. Oj. O, tak, to bolo ďu, ne? Máš launchpad, hej, keby náhodou trebalo. Yes. Mám nepošle. Matra máš dosť. Okay, boss. To needitne, hej. On to needitne! No ja si pozrel, lebo si low dos. Oh, nice. On to needitol, prosím. Ale ja hlavne mám ten typek, čo sprevie vzadu, toho potom musíš vypnúť, no, žebraka. Však už poňa, aj idem, že... Z najzákernejší ľudia, ty to dá. To som taký žebrat. Kúkaj, ďalší. On už pedol sa mi, aha, podám mi takto. Oj! Tak ty si, počúvaj ma. Ako čo bolo? A toto by bolo pre dnešné videjko všetko. V prípade, že si videjko užil, určite nezabudni sa nechať like a odber, čím podporíš moju tvorbu. Hlavne ten odber, pretože sme blízko k 100 000 a s každým vašim odberom sme o krok bližšie. Čiže keď ešte odber nemáš, určite ho tam hoď, pretože mi tým mega pomôžeš. A keby si ma chcel podporiť ešte trošku viac, určite zabehni na moju stránku kokos.vtf, kde nájdeš niečo super na seba. Ďakujem a snáď sa uvidíme pri ďalšom super videjku. Zatiaľ ti želám krásny zvyšok dňa. Ahoj.